Alexander z Isakovs bol tým hráčom, od ktorého lopta išla za bránkovú čiaru. Z opačnej strany zahráva rohové kopy svojou pravačkou pre zmenu Marek Mintál. Nakrátko Greškovi. No. Výborne! No. Je to tam 1-0, Robert Vitek, paráda! 36. minúta. Slovensko vedie v Lotyšsku 1-0. To, čo nevyšlo Vitekovi v sobotu proti Nemecku, vyhral mimoriadne aktívne. Sa mu podarilo teraz, ktorá určite potešila všetkých fanúšikov na Slovensku. Verme, že sa ubránime. Z desiatkou je tam pri lopte Rubins a Lajzanc, ktorý zrejme po priťuknutí sa pokúsi tvrdou strelou ohroziť našu bránu. Takmer všetci hráči v našej 16-ke, 9 členy múr, pozrite sa, sú tam úplne všetci. Pozor na to, nie! Tak je to presne tak, ako sme nechceli. Nič horšie sa nemohlo stať. Gól z ničoho. To skore odkopnúť a úplne zbytočná chyba. Hovorili sme, že nedopustiť sa nejakej individuálnej chyby, no tu to máme, ale škoda, no, zbytočný gól. Čo povedať k realizácii zo strany Lotyšov pri tomto nepriamom kope? Dobre, dva hráče.